prijatá pani riaditeľka a zástupkyňa hlavného organizátora, pani Mária Reháková. Pani Reháková, nech sa páči, pódium je vaše. Dobrý večer, vážená pani podpredsednička Slovenskej národnej rady, vážení excelencie, vážený pán primátor, vážená pani starostka, milé dámy, páni, priatelia módy. Dovoľte, aby som vás privítala dnes pred jesennou časťou Bratislavských módnych dní v roku 2014. Je to neuveriteľných 9 rokov, tak ako bolo povedané, tak sme tohto roku snažili sa prezentovať módnu tvorbu Slovensku v zahraničí, a to bol Rím, New York a Viedeň. Ale pre mňa osobne je také najdôležitejšie práve táto jesenná časť, pretože vzadu už stojí 6 návrhárov, neznámych, ktorí sa budú snažiť, aby porota vybrala jedného z nich, ktorý vyhrá celoročný projekt, ktorému sa venujeme celý rok, a to hľadáme nové tvári slovenskej módnej scény. Pre mňa týchto 6 je naozaj už ako víťazmi, lebo museli prejsť veľkým sitom, výberom, lebo porota je prísna, je v zložení stálom, len si dovolím povedať, že je tam predsednička poroty pani Iveta Lederer a v zastúpení takisto so Simonou Vachalkovou. Všetko to držia pod kontrolou, sú prísne, čiže z tých veľa prihlásených vybralo len 6. Ale dovolím si povedať, že dnes večer zasadne na porotcovskú stoličku aj významná dáma, je to pani profesorka Anna Florenci. Privítajme ju. Je to pani profesorka z Vysokej školy v Ríme La Pienza a tešíme sa, my sme boli v Ríme na módnej prehliadke a sme tam začali novú spoluprácu a teším sa, že prijala naše pozvanie a dokonca si sadla na tú stoličku ako v rámci poroty a má takisto platný hlas. Ďakujem jej za to a myslím si, že aj pre toho víťaza dnešného večera, keď tam budú napísaní členovia poroty, a takisto s jej menom, tak myslím, že to bude aj pre neho taká vážnejšia udalosť a myslím, že bude mať viac otvorené dvere do zahraničia. Ale samozrejme, veľmi dôležití sú členovia tí, ktorí máme a ktorí nezištne aj na čele s pani predsedničkou doteraz 9 rokov boli pri nás. To je dnes, čiže sa tešíme na to, kto to vyhrá. A teda oni sú určite nervózni, ale nervózni sme aj my, čiže budeme čakať na tú krásnu prehliadku, lebo téma bola úžasná, bola to ženská, či bola to vlastne poetická ženskosť, také komplikované, ale pritom veľmi jednoduché. Zajtra nás čaká prehliadka Manuela Mariotti by Don Dap, ktorá je významná v Taliansku a je zasvetený zajtrajší večer Janke Pišťovej, modnej návrhárke, ktorá 20 rokov pôsobí na slovenskom trhu a chcem ja jej zagratulovať. Vážim si to, že u nás stála celý čas po začiatku bratislavských módnych dní. Myslím, že udáva tón slovenskej móde. 20 rokov nepretržite pracovať a vytvárať kolekcie aj v dnešných pomeroch ekonomických, aké sú, je úžasné. Za to je patrí veľa vďaka, ale zajtra budeme ďakovať. Takže dnes nie, len pomyslenie posielame pozdrav a zajtra budeme mať príležitosť osobne poďakovať. A tretí deň to bude obrovská show, musím povedať, že počas jesennej časti bratislavských módnych dní sa predstaví 30 modných návrhárov, čiže nás čaká veľká plejáda kolekcií, môžeme si z čoho vybrať.
A na záver bude veľká show talianskej módnej návrhárky Giada Curti. Tá je tiež tu, nech sa páči. Privítajme ju. A myslím, že spojenie slovenskej talianskej módy, ako som sa snažila po mnohé roky, posunie slovenskú módu, lebo Taliansko je kolíska módy. Prajem vám príjemný večer, užíme si to a nezabudnite na tento večer. Príjemný večer. Ďakujeme veľmi pekne a ja by som ešte chcela pozvať sem ku mne aj starostku Mestečenských Staré Mesto Bratislava, pani Tatianu Rosovú. Poďte, pani Rosová, nech sa páči.